Dramatická hudba? Nie, toto je reggae, dajte tam nejakú operu. Dobrý deň. Toto je hodina vysielania Super dielo. Naši súťažiaci to majú veľmi, ale veľmi sú ťažkí. Ťažké úlohy dostanú. Poprosím dramatickú hudbu. Graduje? Áno. Ste pripravení? Hrom. Blesk. Papagaj. Nie, papagaj nie. Hrom. A ešte raz. Áno. Tak poďme na to. Naši súťažiaci majú veľmi, ale veľmi ťažkú úlohu. Ktorému týmu sa prvému podarí vstať zo stoličky, tak ten nakoniec vyhráva. Dramatická hudba? V ámole poprosím? Áno. Je vám to jasné? Ladným pohybom ruky zapínam časomieru. Ale nie. Think. Ešte raz. Ladným pohybom ruky zapínam časomieru. Tak poďme na to. Teraz. Boli chvíle, keď som si myslel, že už nevstane. Ale nakoniec sa mi to podarilo. Zo stoličky som nevstával už 3 roky. Takže to bolo ťažké. Dala som do toho všetko. Cibulu, sol, žemle. Jaj, nie doplnke? Dala som do toho všetko. Snažil som sa, ale nezvládol som to. Je mi z toho navracanie. Aj by som, ale není z čoho však. Hudba. Áno. Teraz prišiel čas na to, aby sa tým modrých vybláznil a červení budú trpieť. Blesk. Hrom. Ideme na to. Tak mám. Hudba? Nie je takáto kretén, dramatická hudba. A teraz, vážení súťažiaci, vás čaká niečo, čo vás nebude tešiť. Predtým, hudba? Áno. Ste museli zo stoličky vstať. Ale pozor. A teraz si na stoličku musíte opäť sadnúť. Toto je na hranici ľudských možností. Blesk. Hrom. Áno. Ideme na to. Dokážeme to. Ja som rád, že stojím. Dokážeme to. No.
Poďme na to. Touto rukou zapnem imaginárne stopky. Poprosím, gradujúci činel, ešte viac, do toho bubon, zapínam imaginárne stopky, poďme si rýchlo posadať na stoličky. Teraz! Môže, to sa nedá, to nejde. Prvý! Na stoličku som si nesadal už 3 roky, keďže 4 roky som z nej nevstal. Ale ten debil mi pomohol. Som bol prvý. Boli chvíle, keď som si myslel, že si už nesadnem. Ale nakoniec sa mi to nejak podarilo. Dala som do toho úplne všetko. Hovädzie zadné, cibulu, mrkvu, sol. Jaj, nie je reč o sviečkovej? Dala som do toho opäť všetko. Nezvládol som to. Je mi z toho navracanie. Keby bolo z čoho, však... A teraz prišiel ten moment. Bez blesku. Keď sa budeme musieť všetci odvážiť. Teda nie ja som v pohode. Ale vy. Pripravení? Jašo, poď ako prvý. Jašo zhodil 12 kilo. Percentuálne vyjadrené 13%. Gratulujeme. Messier zhodil 36 kilo. Percentuálne vyjadrené 2%. Gratulujeme. Spievačka zhodila 36 kg 20 deko. Percentuálne vyjadrené 42%. Výborná spievačka. A maniak zhodil 112 kg. Percentuálne vyjadrené 100%. Maniak si dnešným víťazom. Gratulujem. Zvládol som to. Je mi z toho navracanie. Keby bolo z čoho však. A teraz ideme na rozhodnutie. Nech sa páči. Bicie. Takže, ako sa máme? Hudbu? Nie takúto citlivú, romantickú, preboha. Červený. Vy ste prehrali. Teraz si musíte zo svojich radov vybrať svoju obeť. Nech sa páči. Tak som sa dlho rozhodoval, že kto z nás dvoch teda by mal ísť von a ja si myslím, som presvedčený, že ty. Ja som veľa o tom rozmýšľal, že kto z nás dvoch opustí súťaž a ja dávam teba. Čo si svoje rozhodnutie aj zdôvodním. Poprvé, ty vôbec nejsi tímový hráč. Si vôbec necvičil. Celý čas si sa len sťažoval, že ťa bolí každá kostička v tele a neškrb sa tak blbo, už by ten tvoj úsmev leze na nervy. Len si táne žral. Takže toto bolo dnešné super dielo. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa budúci týždeň. Dovidenia.